Vedeli ste, že nedostatok železa je najčastejším nutričným nedostatkom? V nedávnej štúdii zistili, že viac než 77% mladých žien má nedostatok železa, keď ako dolnú hranicu feritínu použili hodnotu 50 mikrogramov na liter. Ale váš výsledok z labáku ukazuje, že hodnota feritínu nad 10 je normálna. Prečo je to tak? Dozviete sa v tomto videu. Ahojte, volám sa Žolt a môjim osobným poslaním je pridať ľudstvu 1 milión rokov zdravého života. Poďme sa teda spolu pozrieť, aká je skutočne optimálna hodnota pre feritín. Feritín je najviac citlivý marker na zistenie zásoby železa v tele, ale zároveň slúži ako indikátor zápalu. To znamená, že nízky feritín spravidla indikuje nízku zásobu železa, ale vysoký feritín môže znamenať dve veci. Buď veľa železa, alebo prebiehajúci zápal. Pozrime sa teda na rozsahy pre ženy. Prvý je tzv. Normálny rozsah. To je rozsah, ktorý vidíme na bežnom výsledku z labákov. Za ním nasledujú odporúčané rozsahy od známych lekárov a zdravotníckych organizácií. Následne som hľadal štúdie, ktoré by identifikovali symptómy pri rôznych hodnotách feritínu. A keďže tento kanál je o dlhovekosti, tak som vyhrával všetky štúdie, ktoré by asociovali feritín s úmrtnosťou. Poďme si teda prejsť jednotlivé rozsahy. Ako som už spomínal, normálny rozsah je ten, ktorý vidíte na výsledku zo svojho labáku. Ale ako bol tento rozsah vytvorený? Robia ho tak, že zozbierajú hodnoty od tisíce ľudí a odseknú horných a dolných 2,3%. Problém s týmto rozsahom je, že to reprezentuje len to, čo je bežné v populácii. Teda nie to, čo je zdravé, ale to, čo je bežné. Keď sa pozrieme na štúdie o symptómoch, pomerne častý symptóm je nevysvetliteľná únava. Na toto máme observačné, ale hlavne aj hodnotnejšie intervenčné štúdie. Keď suplementovali ženám železo, ktoré mali feritín pod 50, tak sa im výrazne znížila únava. Je dôležité povedať, že tieto ženy nemali ani anémiu, teda mali hemoglobín nad 120. Mali len nedostatok železa, ktorý keď napravili, tak sa opravila aj únava. A v tejto observačnej štúdii ľudia, ktorí mali feritín pod 50, mali 6,5-násobne vyššiu pravdepodobnosť chronického únavového syndrómu. Veľa žien asi taktiež bude zaujímať vypadávanie vlasov. Našiel som metaanalýzu 36 observačných štúdií. V nej zistili, že ženy, ktorým vypadávajú vlasy, mali v priemere o 20 menej feritínu ako tie, ktorým vlasy nevypadávali. Táto štúdia dala už aj nasledujúce priame odporúčanie. A to, že ženy, ktorým vypadávajú vlasy, môžu benefitovať z vyšších hodnot feritínu. V inej, menšej štúdii, ktorá zaradila aj mužov, bolo zaujímavé zistenie, že žiadny z mužov, ktorý mal feritín nad 70, nemal vypadávanie vlasov. Našiel som aj intervenčnú štúdiu, v ktorej porovnali suplementáciu železa ku lieku na vypadávanie vlasov minoxidil. Suplementácia železa zvýšila hustotu vlasov o 16% a minoxidil len o 9%. To znamená, že suplementácia železa mala dvakrát lepší výsledok ako liek na vypadávanie vlasov. OK, poďme sa pozrieť, ako to vyzerá s feritínom a mortalitou. Našiel som tieto štúdie. V prvej sa ukázalo, že feritín nad 200 u mužov zvýšil mortalitu o 50%. U žien zase feritín pod 44 zvýšil mortalitu o 58%. Aby som to dal do kontextu, fajčenie zvýšilo riziko úmrtnosti o 40%. Čiže podľa tejto štúdie je mať nízky alebo vysoký feritín horšie ako fajčiť. Z druhej štúdie je vidieť, že čím vyšší feritín, tým vyššia úmrtnosť. Táto štúdia však merala feritín v plazme a nie v sére a to sa nedá veľmi spoľahlivo navzájom prerátať. Ďalšia štúdia nenašla asociáciu medzi feritínom a úmrtnosťou. Ako vidíte, hodnota P nedosiahla 0,05, teda tieto výsledky nie sú štatisticky signifikantné. Ale táto štúdia odhalila, že nízka saturácia transferínu u mužov zvyšuje mortalitu. To znamená, že podľa iného markera, nie feritínu,
Málo železa u mužov bolo asociované so zvýšenou úmrtnosťou. Ako poslednú som si nechal túto Mendelovo randomizačnú štúdiu. Tieto štúdie fungujú tak, že vyberajú ľudí, ktorí majú genetické varianty, ktoré ich predurčujú na nedostatok alebo hromadnenie železa. A podľa tejto štúdie je lepšie mať čo najnižší feritín. Ale zároveň táto istá štúdia ukázala, že nízke, ale vysoké železo v sére zvyšuje mortalitu. Tu vidíme sérum feritín a tu sérum železo. To sú dve rôzne veci. Sérum železo je okamžité železo a feritín je zásoba železa. Ako vidíte, nie všetky štúdie došli k rovnakým záverom. Hlavne, keď boli robené inými spôsobmi. Snažím sa byť nezaujatý a preto tu pridám všetky relevantné štúdie, aj keby si mali odporovať. OK, prešli sme si všetky štúdie. Aký záver som si z toho vyvodil ja? Navrhol som tento optimálny rozsah pre feritín. Keď kliknete na ikonku, tak tam som napísal aj zdôvodnenie, prečo som ho navrhol práve takto. Feritín pod 60 je jednoznačne spojený so symptómami, ktoré sa podarilo opraviť suplementáciou v intervenčných štúdiách. Observačné štúdie ukázali, že nízky, ale aj zvýšený feritín je spojený so zvýšenou úmrtnosťou. Ale keďže Mendelovo randomizačné štúdie ukazujú, že nízky feritín je preferenčný pred vysokým, tak som optimálny rozsah stanovil od 60 do 110. To znamená nad úrovňou, pri ktorej sú symptómy, ale stále relatívne nízky. Aby som to celé zhrnul. Feritín je dôležité držať v optimálnom pásme, keďže nízke, ale aj vysoké hodnoty sú asociované so zvýšenou úmrtnosťou a aj symptómami. A preto vás prosím, nikdy nesuplementujte železo bez toho, aby ste si prv urobili krvné testy. Vzhľadom k tomu, že feritín je aj zápalový marker, je ideálne sa na jeho hodnotu pozrieť v kontexte s inými výsledkami, a to hlavne hodnoty saturácie transferínu a MCH. A preto pripravím novú kalkulačku, do ktorej zadáte všetky tieto hodnoty a ukážem vám váš status železa v tele. Zatiaľ si však môžete interpretovať aspoň samostatnú hodnotu feritínu. Do tohto políčka zadáte svoju hodnotu a tu vám to nakreslí takúto čiaročku. Cieľom je pretnúť čo najviac zelených a čo najmenej červených rozsahov. Najdôležitejší je však ten posledný rozsah, ktorý je sumár všetkých rozsahov. Údaje, ktoré sem zadáte, nikdy neopustia váš počítač. Ja ani nikto iný k nim nemá prístup a celá táto stránka je úplne zadarmo. Môj cieľ pre tento projekt je predĺžiť čo najviac ľuďom život a nie zarobiť peniaze. Ďakujem za pozornosť. Nezabudnite, že normálne hodnoty nie sú vždy optimálne. Vidíme sa pri ďalšom videu, majte sa fajn. Toto video nie je zdravotné poradenstvo. Vždy sa poradte so svojím lekárom.